Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a mám tu takú rýchlu správu ohľadom Dead by Daylight, lebo možno nám tu ten škaredý herec Norman Reedus teasuje, že príde do Dead by Daylight ako preživší. Tak, kým začneme, nezabudnite dať like a hlavne odber, aby sme sa šírili ďalej. Náš Marta Ziska vírus po internete a my už sa poďme na to lepšie pozrieť. Jeden z najškaredších hercov, nechápem ako môže tak škaredý človek robiť herca, nie ešte nejakého modela. Norman Reedus na svojom Instagrame uverejnil také video bez zvuku, kde vidíme Hunters a ľudia už začínajú špekulovať, že čo prichádza Walking Dead. Nová kapitola do Dead by Daylight ešte do konca roka? No môj osobný názor je taký, že si to nemyslím. Pretože sám Matthew Cote povedal, že áno, za rok tu máme 4 kapitoly a 50% sú licencované veci a 50% sú originálne veci, ktoré oni vymyslia. A on by to tak chcel vždycky dodržať. We come up with 4 chapters a year. More or less. It's about 4 a year. Out of that, we try to keep at least 50% of those originals, because it's important to us to continue working on our own story and continue to deepen the lore of Dead by Daylight. So that's an average that we're going to try to keep. That means 2 possible licenses a year, maybe. A 50% licencovaných vecí sme tu už tento rok mali. Prvé bolo Resident Evil kapitola a aktuálne Hellraiser Pinhead kapitola, to máte 50%. A mali sme tu originál už All Kills kapitola, kde bol Trickster a Junjin Ho, či ako sa volala. Tak ešte, teraz by mala nasledovať nejaká originálna kapitola. Aj minulý rok v decembri sme dostali originálnu kapitolu, Twinsku sme dostali a predminulý rok sme dostali Oniho kapitolu originálnu aj s preživšou. Takže ja si myslím, že do konca roka sa dočkáme niečoho originálneho. Príde nejaký vlkodlak, Dracula, možno nejaký pavúk, ktoré sú veľmi nádejné, že by prišli. Ale ako hovorím, Norman Reedus niečo teasuje. Aby mal, to by bola zase licencovaná vec a vieme, že to s tým nie je jednoduché. Ja by som bral skôr originálnu vec, ale dalo by sa to! A myslím si, že tento rok by Walking Dead neprišla do hry, už len preto, že vlastne tento rok sme sa dočkali Resident Evil kapitoly, kde máte zombíkov, hej, aj Nemesis prišiel. Prečo by robili Walking Dead teraz, nedáva to zmysel. On sa chce možno len tak zviditeľniť, ten herec. A ale môže prísť ako Daryl Dixon do hry. Jednoduchým spôsobom. Bad Bill prišiel sám z Left 4 Dead, kde boli takisto hej zombie, hra to bola kooperačná. Prišiel sám bez killera. Takisto aj Ash prišiel sám ako postava. A takisto sám môže prísť aj Daryl Dixon budúci rok ako Walking Dead kapitola. Veď aj teraz Pinhead prišiel sám bez preživšieho, čo je škoda. Ale veď ja si myslím, že skôr obľúbenejšou postavou je Rick Grimes z Walking Dead. A aj je to sympaťák, ten herec vyzerá oveľa krajšie než ten škaredý Norman Reedus, ako ja som ospravedlňujem, ale fakt nevidím nič pekného na tom Norman Reedusovi. Najškaredší človek na planéte. Aj herec, vidíte to? Nič nie je nemožné, môžete byť aj škaredí. Veď dneska majú úspech len aj ženy. Tlsté a spocené. Pekná žena, tá nič chudera. A tlstá 120 kilová tam robí voľakú herečku, robí reklamu. Radšej nech je tam Rick Grimes, veď ten bol aj populárnejší a na internete sú aj rôzne koncepty. Práve na Ricka Grimesa, keď by prišiel do hry ako Walking Dead kapitola. Rick Grimes nie je nejaký Daryl Dixon.
No a to by bolo všetko. Taký maličký teasing od Normana Reedusa na Instagrame a ide vybuchnúť internet, tak povedzte mi ale, čo si vy o tom myslíte. A aký máte názor na Normana Reedusa, či sa vám nebodaj páči, alebo je naozaj škaredý, keď už sme v tom, proste ja nechápem úspech toho človeka. Tak ešte raz, nech sa vám darí. Ja sa idem tiež oholiť teraz, nech vyzerám k svetu, nie ako Norman Reedus. Takisto som sa už aj ostrihal a mám normálny strih, nie ten ježišovský, či aký to má ten Norman Reedus. Tak ešte raz, nech sa vám darí, nezabudnite like a komentár. Či by ste chceli Walking Dead kapitolu niekedy v budúcnosti v Dead by Daylight. Majte sa.